priamo sa Janka Kráľa. Útok rakúskej kavalérie na francúzsku pechotu a za následok dotknutie sa na taktické formácie nazývané aj kare alebo štvorec. V kare zoskupená pechota pleco na pleco, trošku obstojnejšie čelo na čelo, mala veľkú šancu útoku kavalérie, čiže jazdy odolať. Platí to pravidlo, že kare toho pechotne formovala francúzska strana hladov, pričom prvá rada mala napražené podáky a druhá rada mohla strieľať. U iných európskych armádach to naše 4 rady, pričom prvé 2 rady mali napražené podáky a ostatné nestrieľali. V prípade, že bola ľahká pechota rozdvihnutá na voľnom priestranstve útočiacou a jednotka bola rozptýlená a ich počty boli malé, formovali kavalériou tzv. Obranný štvorec nazvaný ješkom. Bol tam, kde v strede tohto ješka stál podľa ospojený a ostatní prejavíkov postúpili zbraňami a podákami vedeli von. Všimneme si ktorá v zovretnej línii prichádza za podporu delostrelectva prelomiť Rakúšana. Možno povedať, že nemecký venovaný delostrelec dokázal vysvetliť 3 rány z dela. Nehovorím o jednom delostrelcovi, ale o celej posádke. Absolutný rekord francúzskej tisárskej gardy, ktorí dokázali vysvetliť 4 až 6 krát za minútu. Delostrelectvo bolo rozdelené ráži a jednotlivých národov, že sa podílilo na pevnostné, čiže stále a delostrelectvo. Podľa zlatovalovských hodnot má Rakúsko 4 delostrelacie prúdy, z ktorých jednotlivé batérie, či sa jednalo o tisíc alebo lažiarov, alebo boli prideľované jednotlivým armádám. Pôvodná štruktúra Rakúska